Dáme si niečo sladké. Akože toto je podľa mňa excelentný recept, to deti budú skákať. Ty stále rozpredaná, a ja že... Priučím sa. Potom celý deň Si čakáte. tam či tam. Ale čakankovi je najlepší, lebo to má strašne veľa vlákniny. To si neviem, prečo tam nazbieram vlákninu. 100 gramov má to 9,5 gramov cukru a 66 gramov vláknin. Panvičku, trošku tam dáme kávičku. Masielka. Dáme si aj kávičku. Raňajky, ale na sladko. Ty si sladký typ či slaný? Cez víkend sladký, cez týždeň slaný. Takže super, podľa mňa týmto receptom potešíte deti, lebo ja nepočúvam nič iné, aby som urobila len palacinky a lievance. A tiež to nie je už moc kreatívne, keď na to dáte stále ten džem. Tentokrát bude základ banána. Bude to vlastne výplň toho lievanca, pretože tie banány budeme namáčať v lievancovom ceste. A tento cesto si urobíme trošku bielkovinové. Ja deti, priznám sa, často oklamem a nevedia, že majú v ceste tvaroh, takže zjedia to bez problémov, ináč tvaroh nie je ich až tak obľúbené jedlo. Taňka, môžem ťa poprosiť miešatko? Si prosíš vidličku alebo takéto niečo profické, presne. Nech sa cítim. Wow. Môžem zatiaľ krájať banán? Môžeš nakrájať na koliecka. Banán nie sú ani hrubé, ani tenké. To sa ľahko, že hovorí? Proste ani. Akurát. Ja by som aj povedala, koľko to je. 1,5 cm. Na jeden prštík. Ježiš. Ale hej, ešte, tak možno, že... A prštík zostane na banáne. Možno, že pán, ktorý to bude potom piecť, varí má iné prstíky. Tak. Čiže nedám asi celú bedničku tvaru, čo to je? Vaničku. Dám len polovičku, lebo trošku tam potom dolejeme aj mlieka, aby to nebolo príliš husté. Ja si zatiaľ dám nahrieť panvičku a... Panvičku, trošku tam dáme kávičku. Masielka. Dáme si aj kávičku. Myslím si, že cesto na lievance vám akože nemusím nejak vyzdvihovať, ale ono to sa rozpustí. Takže použijeme múku. Môžete, keď to chcete ultra zdravé, použiť, ja neviem, aké to sú kokosové, mandlové, nemám vôbec nič proti tomu. Aj keď mne sa častokrát stane, že keď použijem takýto druh múky, tak je to sypké. Hej, ináč je to také... Nie, že mi to potom drží po kope, takže už som sa párkrát tak rozčulila pri pokuse o zdravý recept, že tie 2-3 lyžičky zase polievkové múky nikoho nezabijú. Nie? Čo by na to? Nejaká... Osladovadlo? Čakanka. Čakám na čakanku, no. Hej. Ako... Tým, že používam čakanku, ale... tak to vám poviem. Nepreháňajte to s čakankou. Áno, veď už pretože vás čaká... Je aj tak, niečo nás čaká, lebo ono to je ináč akože cukor tak či tak, čiže... Ale čakankov je najlepší, lebo to má strašne veľa vlákniny. To si neviem, prečo tam nazbieram vlákninu. 100 gramov má to 9,5 gramov cukru a 66 gramov vláknin. Čo, ale kde tam je vláknina v takomto skupenstve? Proste je tam vláknina, ja som to počúvala minulé ultimní jedlo. To som odpadla teraz, wow. Takže čakanka je najlepšia. A odkiaľ to objednávaš, vypípame to? To kúpiš hoci ako obchode, aj v Kauflande. Fakt? Ale toto je nejaké bio, nebio. Nebio. Bio, nebio, ale... Bio alebo nebio? Pozor na veľa čakanky. Hej. Nadúva z nej, lebo je to veľa vláknin. Presne to som riešila teraz s mojou mamou. Alebo to mi to s ňou riešil, že nemôžeš dať aj chia, neriešili si to, že nemôžeš dať aj chia aj vločky veľa, lebo že tiež potom ten efekt nie je, že máte zdravé raňajky, ale máte obrovské brucho. Lebo vás tiež z toho... pôjde len potom celý deň. Si čakáte. Tam či tam. Takže mne vyhovuje tvaroh aj z toho hľadiska dať radšej do toho, že to cesto je také tuhšie a nemusíte dať toľko múky. Teším sa inak na to, lebo som to toľkokrát chcela cez víkend doma skúsiť. Ja to často robím, ale robím to aj s jablkami. Lebo to je ako jablka v župane. Alebo niečo taký style. Tak v podstate si môžeš dať takto hociaké ovocíčko dovnútra. Ananás. Aj na vás. Počkaj, ja by som si dala normálne teraz natočila. Si taká skúsená kuchárka. Dám ti to bližšie.
A ty dávaš do cesta mlieko? Nie. Hej, no lebo hovorím také Klasické, nie? palacinkovejšie. No. Ale na toto je dobré Hustejšie, aby vám to lebo proste sa ten banán pekne obalí. Ale má to takú tú chuť, vieš. Aj vôňu. A ináč, Chuť. kebyže to chcete ešte upgradenúť, tak si dajte do misky škoricu a po vytiahnutí to šupnite do... Neznášam škoricu. Hej, dobre. Ja Ale... A koriander, všetko, čo ja milujem. Ja sme sa zladili s tým cestičkom, nie? Nie? My sme A nie? také žlté, banána, cesto, všetko. Butter, yellow. Dobre, že to robí Tania, lebo nemám až taký skill s tom, ale priučím sa. Každý. Obližeme vidličku, obližeme banánik, obližeme dienko. Super. Raňajky sú na svete. Keď som sledovala raz takú reláciu, kde bola Kamila Magálová a tiež niekto varil, tak tiež takto len stála super. Tak komentovala. Ja mám pocit, že ja Ale mi sa tak to páči. stojím vždycky No, pri takže tvojich ja som šťastná. receptoch, lebo ty stále rozprávaš a ja že... Tak dneska som Som tu veľmi iba rada, také- že to bola, no. Kyselý, že? OK. Veľmi sa mi to páči, ako si to tak symetricky. Maličky môžeme takto otáčať podľa toho, ktoré sú. Teraz ti už Tak to verím, je. že to robíš každý víkend. No, neviem. Kaplo mi to. Si nečakala, hej, že sa zašpiniš. Tak zastiery ste mi zhejtili. To ti zhejtil sa? Ja. Sama sa si To zhejtila. bola No tak toto. farma, ale keď som ťa tam označila, či dala tú fotku, mne nás asi 500 ľudí napísalo, že vyzeráš jak farm balerina, či jak sa volá. Ideš. Možno tu raz sa dotiahnem. Myslím, že áno. Minimálne s počtom sledovateľov verím, že s počtom detí nie. Ale followers myslím, že dáš. Ja si myslím, že aj s tými kravkami a... Ja aj to neviem, ale tak budem. manžela máš takého, že inklinuje k tomu. Aj kamošku, pridám sa potom. No, budeme spolu pásť kravy. Keď nám úplne švihne, tak už... Budeme spolu niekde na dedine, Ale vieš, ale robiť teba si predstaviť neviem. variace. Musíme sa ešte trošku zosynchronizovať. Jedna tu bude vyrábať maslo. Sediť cez gazu, tuto, neviem čo. Hej. Syrik. Hej, Sirik. Vlastnú mozzarellku si urobíme, Ježiš, buračku. to som raz videla v Taliansku, jak to robili. Akože ono to nie je úplne také zložité, len... Akože nechce sa ti s tým prplať, ale myslím si, že príde doba, Áno. kedy sa budeme chcieť prplať. Vieš A čo, robiť ja si myslím, zdravé že veci, už je tá doba, len my ešte na to nemáme vek úplne, ale som bližšie než ty. tak krásne malé lievančeky banánové. To ešte predčilo moje očakávanie. Estetično. Trošku. Dosť estetické to je. Idem po tú matu? Môžeš. Otvor si dvierka. Tak. Podľa mňa krásne, nie? Teďkom počkáme na matu. Moje deti sa už na to teší. Počuješ? Vidím, počujem. To myslím, že aj moje deti by sa na to tešili, že aj. Takto, proste ovocičko musí byť. To dáme až na vrch. A takto krásne si to ešte Vyšperkujete. tým, čím ľúbite. Nech sa páči. Tiež nerobíš Jedna to. mata na vrch. Raňajky. Jak z časopisu. To myslím si, že slabé slovo, že... Podľa mňa s týmto by sme mohli ísť normálne do reštiky. Ale vážne. Vyzerá to podľa mňa celkom luxusne. Reprezentatívne. Chcela som povedať, že na vrch si môžete aj hoci čo, proste tu sa medze nekladú. Takže ja mám otvorený passion fruit. Tým dostaneme taký trošku Kyslý? kyslý element, maťkin No, ježiš. na vrch. Vonia to dobre. Akože Chutiť. toto je podľa mňa excelentný recept. To deti budú skákať. Dobre. Všetko tam spolu hrá. A to by sa fakt ako v reštike mohlo. Podľa mňa sa to aj... Aj môže. Je to dobre. Papaj. Proste sladké, zdravé, ovocie, proste... Aj si to. Vyvážené raňajky. Urobte to deťom a dajte nám vedieť, ako im chutili.